vám to stalo? Zvieratko? Skús ukázať zvieratko, ktoré vydáva tento zvuk. Perfektne. Leo môže opäť hlasno kričať. Skús pokračovať ďalej. Zatiaľ nám to ide veľmi dobre. Ukáž zvieratko, ktoré vydáva tento zvuk. Čo to je? Ďa? Ďateľ. Dobre. Ďateľ má už opäť svoj hlas. Poponáhľaj sa. Čakajú nás ďalšie zvieratka. Nájdi zvieratko, ktoré vydáva tento zvuk. Prasa, áno. Prasa si už radostne krochká. Ešte nás čaká veľa práce. Skús ukázať zvieratko, ktoré vydáva tento zvuk. Som to vypla, poď. Vypla som to, poď. Vypla som, poď. Teraz si nepočula, ako robilo zvieratko. To nebola kráva. To bola asi opica. Výborne. Opica má svoj správny hlas. Aj pes bude, Pokračovať áno. ďalej. Zatiaľ nám to ide veľmi dobre. Ukáž zvieratko, ktoré vydáva tento zvuk. Teraz je pes, áno. Ty si to vedel? Ty si to vedel? Si šikovný. Pes už opäť krásne Ešte teraz šteká. nejdeme ešte odtiaľ preč. Musíš ešte dokončiť. Ešte máme 15 zvieratok. Vydáva tento zvuk. Na ktoré? Áno, koník to bol. A kde je koník? Tam je koník. Tak je to správne. Tak je to správne. Len tak ďalej. Len tak ďalej, hovorí Ukázať Jože. zvieratko, ktoré vydáva tento zvuk. To je bocian. Kde je bocian? Nie, to je ďateľ. Kde je? Tam je bocian. Poď bocian. Bocian. Tak je to správne. Bocian znovu Bocian. pekne klepoce svojím zobákom. Ešte nás čaká veľa práce. Ukáž zvieratko, ktoré vydáva tento zvuk. To je asi maco, že? To je slon. Kde je maco? Kde je maco? Tam je maco. Aj Tomáš bude, ale neskôr. Vydrž. Medveď je už znovu starý Si mrmoš. si vybral zvieratka, tak sa ich pekne uč. zvieratko. Nájdi zvieratko, ktoré vydáva tento zvuk. To je moriak, Samko. Kde je moriak? Kde je moriak? Tam, áno. Výborne. Moriak hudre, je veselý, vrátil sa mu hlas. Rýchlo na ďalšie zvieratko. Skús ukázať zvieratko, ktoré vydáva tento zvuk. Čo to bolo? Slon, áno, slon. Povedz slon. Slon. Aj koko bude, áno. Aj sliebočka bude kocko dákať za chvíľu. Slon už znovu hlasno trúbi. Poponáhľaj sa, čakajú nás ďalšie zvieratka. Ukáž zvieratko, ktoré vydáva tento zvuk. Koza, áno. Správne. Koza už opäť pekne mečí. Rýchlo na ďalšie zvieratko. Nájdi zvieratko, ktoré vydáva tento zvuk. Čo to bolo? Áno, sova. Krásne ukázal Samko. Povedz pekne sova. Sova. Správne. No ja viem, že ukazuješ preč, ale ešte sme to Lebo sa jej nedokončili. vrátil späť jej hlas,
Ešte sme to nedokončili. Skús pokračovať ďalej. Zatiaľ nám to ide veľmi dobre. No vidíš, Ujo ťa chváli. Skús ukázať